teda úplne jak to. Monky. Taký vínko. Pekné vínko, no. Katakomby, ne? Cože? Katakomby. Zase je nešla. Co to bude dělat? Jasně. Stačí, děkuji. Cože? Přesně krásný. Zámeček. Na prízemí tohto zámečku máme múzeum, 3 miestnosti, kde máme v jednej miestnosti historické motocykle, v druhej miestnosti je babičkina izba, sú tam vlastne všetky tie zariadenia, tak ako volakedy. Mnohým z vás to mnohé pripomenie, určite vám niečo pekné si zaspomínate, akurát tá babička tam už chýba v tom pokoji. A tretia miestnosť je drevené remeselné náradia, tam sú rôzne teda hoblíky, kolovrátky, prsná, všetky tie vlastne náradia, s ktorými mnohí z vás sa možno stretli, takisto si zaspomínate a spomeniete si, že to sme mali, s tým sme robili. Takže kto by mal záujem na prehliadku zámečku, v prízemí máme múzeum a hore na poschodí je veľmi pekná výstava obrazov. Každý rok tu máme maliarské a sochárske sympózium. A vždy teda nám pribúdajú nejaké pekné sochy okolo kaštieľa. Určite ste si už popozerali všetky tie pekné sochy, drevené, kamenné. A vnútri v zámečku máme obrazy. Sú to veľmi pekné obrazy českých, slovenských, sú to teda väčšinou zahraniční maliari, poľskí, ukrajinskí, maďarskí, rumunskí, dokonca mali sme teda aj z Rumunska, z ďalekého nejakých maliarov. Takže určite niekto si tam možno niečo pekné vyberiete, je možné, pokiaľ by ste mali záujem, obraz si aj zakúpiť. Je to teda predajná, takisto aj výstavná sieň. Takže to by bolo v zámečku, no a teda to je piatok, zajtra o 16. hodine. Ešte dnes predtým by som po večeri všetkých srdečne pozvala na rozlúčkový tanečný večierok, takisto teda ako sme mali v útorok. Máte teda vonku možnosť tančiť, tu všade teda je možné pri dobrom vínku, pri pivku alebo pri nejakom miešanom drinku stráviť pekný večer pri zábave.
Ja by som vám ešte chcela vlastne všetkým ponúknuť na recepcii. Máme vyložené zo pár, teda pri odchode máme dobré skúsenosti s tým, že si zakúpite so sebou tie klobásky, ktoré sme teda mali na raňajky na ochutnávanie. Takže je možné klobásky si zakúpiť, je tam vlastne vákuové balenie. Jeden balíček tých klobások stojí 5,5 €. Sú veľmi dobré na pečenie, na varenie, na grilovanie, alebo len tak vlastne surové. Nie sú to tie suché klobásy vlastne vyúdené, tieto sú mäkké klobásky, ale sú chutné. Ďalej potom je možné zajtra do 9 hodiny ráno, keďže chlebík musíme objednať. Mnohí z vás teda máme s tým dobrú skúsenosť, že si objednáte a zakúpite chlebík na recepcii v sobotu ráno, si teda zoberete celý chlebík so sebou. Cestujete sobotu celý deň, prídete domov a zrazu musíte utekať do obchodu, že nemáte doma po týždňovej dovolené ani kúsok chlebíka. Takže je to teda veľká pomoc pre mnohých z vás, ktorí nemajú blízko seba obchod. A ten náš chlebík je veľmi dobrý, čierny, ktorý máme na raňajky. Takže keby ste mali záujem, zajtra do 9 hodiny ráno si objednáte chlebík, zaplatíte a my vám ho objednáme a v sobotu v noci teda príde, alebo do soboty rána. Sobotu ráno pri odchode si ho môžete zostať. Dovolte mi ešte raz vás privítať o rok pri Oproce a sme sa viacerými so všetkými. Dneska sme mali teda dve rozdielne obchody, Okolce máme maďarský názov, nakoľko viac než 80% ľudí žijúcich v Okolce je hovorí po maďarsky, ale potom sa tých pravých Maďarov, nakoľko dedinka Okolce bola v minulosti hranicná dedina na Československej štátna hranica bola s Okolcami v 30. veľkej záštite. Na minulosti uvidí také zaujímavé tváre na našich v auguste minulého roku sme mali nejaké vytovali 35 km vzdialenú mestečku. Bolo menšie zemetrasenie, neplazí a ponosky alebo historickú keramiku. Zase na druhej strane tam kde sú motorky padli na strane. Ale nejakého kamenia, alebo troška bolo si stojne tej zemi, ale nebol to až také výrazné. A si to tak podostal. Učiteli se pokud se, že už začal studovat ekonomii. No, a bylo ráno, to se to pěkná schání. Ještě jsem tu sehnal před odměním kamarádky. Jo, když jsem ho začala, tak jsem ho když dělala, protože dělala mobilitu a potom dala stejně. Tak mě tam. Každého by som sa nevydal za to nastavoval, že som vlastne vedel, že bola tedy vyzeral, boli na ním budú veľmi, to vlastne bola taká, že také vidím, a celú chápu, že to bolo veľmi nikdy za to, že na to, že to podporujú a to je v tej záležitosti, alebo ako som povedal,
veľký orchestr, ktorý 700 ktorý robí zvonkami, ale trebalo vlastne pre časti rámu, tomu by to museli dostávať hľadalo. Nebol problém, keď je taký profil, že zároveň na zvoní dostanu, a tak to má to tak vykáži, že vlastne museli vyrobiť ohýbačky a vykázali výbory. Takže z toho dôvodu tak odnávala tá príprava a dneska vlastne alebo máme pripravenú prihlásiť. Takže po 8-mesačnom naťahovaní zámkových ostrov vlastne po komunitárnom konaní rôzni právnici a radnicovia to vybavovali a prekážam na Slovensku, aby sme sa k tomu dostali. A našťastie sa nám to podarilo urobiť už bolo tak, že autobus musíme robiť na trailer, pobrať do Čích, aby tam urobil STK-čko a vlastne tam vlastne ho odhlásili na cudzie meno a potom vlastne, aby sme to nevedeli prihlásiť na naše meno. Našťastie sa to podarilo. Má ten autobus najazený možno 100 km zatiaľ, aby bolo také malé obchodné využití do ľudí, že naspäť ten autobus generál Pondy tiež nový, bol tak novo urobený, tak to sme urobili aj ten pán, taký starý pán, čo volá, kedy robil tieto práďové motory. Že nám ho podarilo asi 5-krát nadrieť. A našťastie, keď vypadal, tak to zase roztočil. No a pomaličky sa dostane do toho, že by sme chceli vyrobiť nejaký domáci čelnica do toho filmu. Keď je tá hotová vteda 760 ľudského verzia, ale diálková verzia, tak to by sme chceli robiť aj dneska diálky, keď by robiť. Veľké hodí. Venujeme vlastne tomu autobusu teraz, len sa nám všetko nezmestí už sem. Tak sa páči. To by toho je málo dneska. Okay.
Tak jak já. Já nevím, jestli to pak ahoj, dědečku. No tvoje nožička je úžasná. Ještě druhou. Chceš třetí? Třetí si ne, druhou. Tak běž do té studené, běž. Tak já jdu. Přijde to cože? Ne, co s tímhle? Dneska by to stálo asi rozumné. Měl zranění, pořadil hlavou, měl hodně zpátecků. Nikoho nenapadlo, že to bude. To vzadil technika. Ale Stačí.